Mali chrániť domy a ľudí pred hlukom z tranzitu, dnes ale vyzerajú ako hrdzavé ploty zo šrotoviska. Reč je o protihlukových stenách na bratislavskom 0. obchvate, ktoré mali vydržať 100 rokov bez údržby. Realita po necelých 5 rokoch je ale iná. Pri osádzaní týchto stien obyvatelia len neveriacky krútili hlavami a pýtali sa, prečo na novú stavbu dávajú hrdzavé steny. Daný materiál je drahý, nejde o žiadne lacné riešenie. Stavbári na rýchlostnej ceste ale tvrdia, že to, že bude hrdza na protihlukových stenách, dopredu očakávali. Dokonca si všetko naplánovali. Protihlukové steny sú totiž vyrobené zo špeciálnej ocele, ktorá koroduje prirodzene, vytvára protikoróznu ochranu na vrchu, ktorá zabraňuje ďalej pokračovaniu korózie tomuto materiálu a vytvára tým prirodzenú ochranu. Takto niektoré z panelov vyzerajú dnes. Niektoré úseky pripomínajú štrbavý chrúb a korózia sa už na prvý pohľad riadne zahryzla aj do železa. Ako to vyzerá priamo na mieste, sme ukázali aj motoristickému novinárovi. Prekvapuje ma to, pretože tiež som si nechal vysvetliť vtedy, že tá farba z hrdzaveného železa, to je vlastne ochranný povrch, že ono to vlastne má takto skorodovať a že potom tá korózia už nepokračuje hĺbšie do štruktúry toho materiálu. Posúďte sami. Keďže celý 0. obchvat Bratislavy, teda D4 a aj rýchlostná cesta R7 sú PPP projektmi, štát platí iba za to, čo naozaj dostáva. Preto aj takéto opravy bude musieť na svojich pleciach zniesť zhotoviteľ. Konzorcium D4R7 dnes už na svoje náklady vymieňa poškodené protihlukové steny a osádza nové hliníkové panely. Momentálne sa vymieňajú na rýchlostnej ceste R7 v oblasti Trnávka a v najbližších mesiacoch budú pokračovať aj v iných častiach. O stanovisko sme pred niekoľkými dňami žiadali aj správcu komunikácie. Najprv cez ich formulár na stránke, neskôr viacnásobne mailom. Keď ani po urgenciách neodpovedali, vybrali sme sa osobne do sídla spoločnosti. Dobrý deň, my sme sa prišli za nejakým hovorcom alebo za niekým, lebo neodpisujú nám na maily, tak sme sa prišli spýtať, sme sa z televízie Markíza. Chvíľku vydržte. Ďakujem pekne. Čiže nedá sa s nikým. Momentálne nie. Momentálne, ale rieši sa to aspoň, alebo nejak... Kde a koľko zábran teda vymenia, momentálne jasné nie je. Oto Váhovský, televízia Markíza. Za diaľnicu D4 a rýchlostnú cestu R7 platíme súkromníkovi, ktorý ich postavil. Či budeme pre rozpadnutú protihlukovú stenu žiadať zľavu zo splátok, zisťoval Tomáš Velecký. Súkromné konzorcium prevádzkujúce D4 a R7 sa volá Zero Bypass Limited. Na svojej stránke o sebe tvrdí, že sa o diaľnicu a rýchlostnú cestu neustále stará. Za to má od nás až do roku 2050 postupne zinkasovať takmer 1 900 000 000 eur. Následne preberie majetok do svojej správy naša národná diaľničná spoločnosť. Splátka sa každý rok zvyšuje. Vlani presiahla 58 miliónov. Ministerstvo dopravy nám odpovedalo, že platba za dostupnosť sa zníži, len ak niektoré pruhy na diaľnici alebo rýchlostnej ceste nebudú prístupné, napríklad pre uzávierku alebo opravu. Či bude hrdzou prežratá protihluková bariéra dôvodom pre zľavu, bude teda závisieť od toho, či a na ako dlho opravy obmedzia premávku.